Volám sa Ivana Likerová, zastupujem spoločnosť King Real. Dávame do pozornosti byt v Košiciach, ktorý je výnimočný svojou lokalitou. Byt sa nachádza v oblasti Košice Sever na ulici Kizdyho číslo 2. Máte možnosť bývať nedaleko centra Košíc a zároveň si užívať výhody úplne tichého bývania. Na tejto mape vidíme, že z bytu sa dostanete na hlavnú ulicu elegantnou iba 14-minútovou prechádzkou, prípadne autom za 4 minútky alebo električkou 2 zastávky. Bytový dom je situovaný vo vnútri uzavretého areálu. Vonkajšie bytové domy vám tvoria hlukovú bariéru a vy máte pocit úplného ticha. Na predaj tehlový trojizbový byt o rozlohe 72 m2 s pivnicou 5 m2. Orientácia juhozápad. Nachádza sa na 3. zo 4 poschodí. V byte je nová kuchynská linka, nová chladnička, práčka, televízor, stavebné skrine na chodbe a v izbe. Kompletná rekonštrukcia bytu bola zrealizovaná v roku 2015 v industriálnom štýle. Byt sa nachádza v tichej oblasti s nadštandardnou infraštruktúrou. Ak vás oslovil tento byt, zavolajte mi a príďte sa sem osobne pozrieť. Tešíme sa na vás.